Na tomto videu mám zobrazený modul, ja by som povedal, že je to kopia modulu od Free Racing. Tento celý modul stál 11 € aj s poštovným a ako vidíte obsahuje raz, 2, 4 páry lediek a jediné prekvapenie alebo napätie bolo, že či bude fungovať s mojím vysielačom, keďže na nete sa objavuje stále viac a viac vysielačov, s ktorými nie sú LED moduly kompatibilné, najmä tieto lacné čínske. Šírka pásma je ale medzi 5 až 20 milisekundami. S tými vysielačmi to funguje. Ja mám vysielačku Carson Reflex Wheel Pro a našťastie funguje. Takže vám ukážem jedno zo zapojení. Dva páry lediek sú oranžové na blinkre, jeden pár je červený, cúvačka, a jeden pár je biely, ale s dvomi intenzitami, čiže niečo ako parkovačka plus stretávacie svetla. Teraz je modul pripojený k príjimaču a ako náhle dám plyn, tak sa rozsvietia predné svetla. Cúvanie. Keď pomaly cúvam, úplne pomaly, tak na začiatku prvých 10% polohy páčky sa svetla rozblikajú. Myslím, že aj pri predných sa mi to podarilo. Áno, tak aj pri predných. No a blinkre. Takže funguje. Na schéme je možná kombinácia zapojení svetiel a ich svietenia alebo blikania a intenzity. To znamená v jednotlivých soketoch, konektoroch, ktoré sú na module, tých je 6, do ktorých môžeme teda zasunúť jednotlivé LED moduly. Toto vyzerá. Hej. No a ešte tam soket 7 a 8, ktorý slúži skôr ako switch, by som povedal, kde je možné naprogramovať ešte vypínanie a zapínanie jednotlivých lediek. No a ešte úplne malinké prepínače sú priamo v strede modulu. Jeden z nich je reverse na jednotke module a druhý na reverse na dvojke sokete. Trošku to zle to vidno. Tak, tam sú. No a dole sú ešte tie switche 7, 8, ako vidíte. Takže toľko v stručnosti k tomuto modulu. Môžeme vyskúšať aj iné kombinácie jednotlivých lediek, kde sa dá proste naozaj nastavať rôzna kombinácia blíkania a svietenia v jednom kuse. Kto by mal záujem, samozrejme, tento manuál môžem poskytnúť, mám ho v PDF-ku oskenovaný, takže si môže naštudovať jednotlivé módy tohto modulu. Modul je pripojený medzi príjimač a servá pomocou Y káblov. Takže nie je žiadny problém so zapojením. Úplne jednoduchá záležitosť a vybavené. Momentálne som to GSC-čku nepripájal. Toľko modul. Ja si myslím, že za tie peniaze niečo riešiť skoro zadarmo. Kto si prípadne ešte dokúpi ďalšie ledky alebo si ich urobí, zospajkuje, môže osadiť do ďalších soketov.
Toľko. Dík za pozornosť. Ahoj.